Úvod do knihy Proroka Daniela. Táto kniha sa nenazýva podľa autora, ale podľa mena hlavnej osoby. Daniel, hebrejský Daniel, znamená môj sudca je Boh, alebo Boh je sudca. Bol to mladý Žid zo šlachtického rodu Judovho kmeňa. Za čias kráľa Joakima roku 606 pred Kristom sa dostal do babylonského zajatia. Tam bol vychovaný na kráľovskom dvore, osvojil si babylonskú kultúru, mal na kráľovskom dvore vedúce postavenie medzi všetkými babylonskými mudrcmi. Vyznačoval sa zachovaním izraelského zákona, čím si zaslúžil osobitnú ochranu Jahveho. A svoju vynikajúcu múdrosť preukázal pri vykladaní snov, pri vyložení záhadného spisu, rozriešení prípadu zúzaných a odhadení bielých kňazov. Z istotou nemôžno povedať, či je Daniel historická alebo legendárna postava. Takže aj čo týka obsahu, tak prvá narratívna časť opisuje 6 Danielových zážitkov na babylonskom kráľovskom dvore, kde on a jeho teraz spoločníci prechádzajú ťažkými skúškami, lebo chceli ostať verní izraelskému zákonu. A tento príklad vernosti mal za následok, že sami pohania vzdali úctu a chválu ich Bohu. Všetko sa to odohralo v Babylonii za čas kráľov Nabuchodonozora, jeho syna Baltazara a Daria Meckého. V druhej časti sa podávajú 4 Danielové videnia o osudu židovského národa a o posledných veciach. Sú tu tiež také špecifické literárne druhy, pravíme Hagada. Tento literárny druh má svoje meno z hebrejského slova Hagadách, rozprávanie alebo narácia. Je to isté. Často sa však používajú významné príhody alebo historky, ktoré majú slabý alebo nemajú už žiadny historický podklad. Zámer je ten, aby sa zrozumiteľne ľudovým spôsobom vystihlo a utvrdilo nejaké náboženské alebo morálne poučenie. Takže naozaj tie rozprávania o Danielovi nemôžu považovať za striktne za nejaké nevinné udalosti, lebo pre autora to nebolo dôležité, keďže jeho hlavným cieľom bolo ohlásiť duchovné posolstvo. A druhý literárny druh, apokalypsa, z gréckého apokalypsis, zjavenie, odhalenie. Je to literárny druh, ktorý sa v Biblii vo forme videnia alebo prostredníctvom anielov podáva zjavenie nejakého tajomstva, zároveň na minulé súčasné udalosti alebo udalosti posledných čias, najmä na konečné utvorenie Božieho mesiášského kráľovstva. Na základe literárneho historického skúmania tohto spisu sa presadil názor, že dnešná forma knihy je dielom neznámeho židovského autora z obdobia helenizácie a prenasledovania židov v čase povstania Machabejcov okolo roku 165 pred Kristom. Pri rozbore knihy sa zistil, že jej autor bol pravdepodobne príslušník náboženskej spoločnosti Chasidejcov, ktorá vznikla za čias Antiocha Epifana IV. Jej členovia sa pridali k Machabejcov, boli za náboženskú slobodu proti sírským sedlovkovcom. Keď však Machabejci začali sledovať politické ciele, tak Chasidejci sa od nich oddelili. A tí Chasidejci sa vyznačovali prísnym zachovaním predpisov zákona a odmietali akýkoľvek kompromis s helenizmom. A všetky tieto črty majú autor knihy, ktorý sa usiluje pozbudzovať národ a vštepovať mu vernosť Bohu aj v prenasledovaní. Pri pozbudzovaní vychádza z presvedčenia, že Boh riadi dejiny a osudy národov. No a teologický význam tejto knihy, tak opäť na tom mieste apokalyptika, kde hlavným cieľom bolo dodávať Židom odvahu a silu v ťažkých časoch, posilňovanie viery a dôvery Boha, ktoré riadi ľudské dejiny i osudy jednotlivcov. Utvrdzovať Židov v očakávaní Mesiáša a kresťanov v nádeji na druhý pánov príchod na konci sveta. Takže táto apokalyptika sa stala práve jednou strane neskôr čerpanie Pavlové listy Solunčanom a Janová apokalypsa. Potom je tá náuka o anieloch, kde aniel ako Boží posol vysvetľuje vícový zmysel a význam jeho videnia a oznamuje mu Božiu vôľu. Tento tzv. Aniel vykladač je charakteristickou postavou tejto apokalyptické literatúry. A práve táto náuka o Božích posloch pripravuje cestu k rozvinutiu prvej kresťanskej angelológii, čiže učeniu o anieloch a ich úlohe v poriadku spasy. Syn človeka,
A nositeľ kráľovskej nadvlády je syn človeka, ktorý prichádza od Boha. A v novom zákone práve Ježiš Kristus aplikuje názov syn človeka na seba. Posolstvo vzkriesení. Tejto knihe sa prvý raz v zákone jasne hovorí o telesnom zmrtvých staní. No a ešte aj táto kniha poskytuje aj cenný dokumentárny materiál o postojoch nábožného žida v 2. storočí pred Kristom.